Kúpanie či lyžovanie, cyklistika alebo turistika. Dnes mám pre vás pripravené 4 v jednom, pretože sme na Kopaniciach a ja vás vítam na Starej Myjave. Kúsok od hraníc s Českou republikou v chránenej krajinnej oblasti Bielých Karpát vám ponúkame trojpodlažný rodinný dom, ktorý stojí na takmer 10-árovom pozemku. Nachádza sa v strede obce Stará Myjava, neďaleko vyhľadávanej chatovej oblasti, vodnej nádrže a lyžiarskeho strediska. Rodinný dom je v pôvodnom stave a my vám ponúkame inšpiráciu na jeho rekonštrukciu. Ak vás moja dnešná ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.